Rádio Tribúna. Jediné skutočné necenzurované rádio. Vzniklo z vás a pre vás. Vedúca našho týmu Alica Váchodiková. Vítajte, poslucháči, sledujte naše rádio, prispievajte, za chvíľočku vás oslovíme s rôznymi témami, ktoré nám budete môcť posielať a tešíme sa na spoluprácu. A hlavne nezabudnú, že to rádio je aj ich. A rádio je vaše, nie naše. Som úžasne prekvapený z tejto činnosti, ktorá explodovala ako sopka etna, pretože som mal nádej, že do konca roka sa podarí niečo takéhoto, čo by oslovilo poslucháčov a čo by bolo posluchácké rádio prepojené s vašimi problémami, tých problémov, ktorých žijeme. A dnes som úžasne prekvapený, neuveriteľne prijal túto správu, že začíname vysielať. Zdravím poslucháčov Rádia Tribúna, váš hlas vo vašom rádiu. Milanko, ide? Je to neuveriteľné, ešte predvčerom sme nevedeli ani, jak sa to rádio bude volať. A ja som len tak dal do placu, že to bude Tribúna. Ďakujem, že sa to splnilo. Palinko. Zdravím vás všetkých a vyzývam pohodu práci s nami. Milanko, ideš? Takisto pozdravujem a hovorím ešte raz to, čo na Facebooku píšem. Nie sme konkurencia slobodného vysielača, nechceme ho zlikvidovať ani nič. Rozširujeme rady a spájame sa. To je našim hlavným cieľom. My budeme trošku iná oblasť a oni sú zase iná oblasť. Spojíme to, aby malo aj Československo, aj Slováci, aby mali to zase čosi, čo je iné. Takže držte nám palce, nebojte sa, sme s vami, buďte s nami, pomáhajte a uvidíme. Dúfam, že dokážeme niečo, čo tu ešte doteraz nebolo v pozitívnom zmysle. Tak, hurá do toho! A náš ďalší šéf? Ja nebudem k tomu nič komentovať, len som strašne rád, že mám taký perfektný tím a budem rád, keď tu bude takýchto dobrých ľudí pribúdať čo najviac, takí, čo chcú v tejto krajine niečo zmeniť a nebudú škodiť ľudia trpieť, lebo to je pre vás ľudia. Spamätajte sa, hovorte svoje príbehy do života a my vám budeme radiť a pomáhať ich meniť. Ideme dopredu našej vzájomnej vzájomnosti. A ešte pre niektorých, ako je napríklad niektorí z našich aktivistov, ktorí nám vyčítajú, že sú tu chlastá, tak jedine káva. Žiaden alkohol. Práci sa nepije. Aj duševná potreba. Tak, presne tak. A toto keď má človek tiež, že nemôže pri tom piť. Áno, nemôže sa mať prerobky. Takže toto bude tiež naša opora, ale hlavná opora ste vy, naši poslucháči. Naši občania, potrebujeme vás. Ideme. A nie, to je len hudba. Tak, ale ináč je to perfektné, keď sa zoberieš, že jednu sobotu sme sa urobili stretnutie, za 5 minút boli dohodnuté podmienky. Po ďalšiu sobotu sme sa tu stretli, dohodli sme sa, že zapracujeme, aby sme to mohli rozbehnúť. Áno. A odtedy uplynulo ešte ani nie 48 hodín. Šikovný človek. Ale ešte krásne je to, že je to vlastne na výročie občianskeho tribunálu, kedy vznikol pred rokom. My sme začali protest. Takže druhý rok začíname práve s tým, že máme vlastné médium. Tak. Pozdravujeme aj Jožka Káliho, nech sa učí bifli a nech sa mu to podarí. No, a Milánko? Nech ja troška prispiem to trošku do mlyna.
prvýkrát v živote mám teda pocit z toho, že niečo nás Slovákov. Nie, že moje, tvoje, nie, nás Slovákov. A ja ako baník, neviem, ale možno, že moje IQ nesahá až tak vysoko, ale cítim to národné povedomenie a verím tomu, že aj toto pomôže ľuďom. Ďakujem. Tak. Thank you.